What's poppin', what's good, moje meno je Simon a práve sme na nácvikoch na show Divadlo Hyberna pre Danceway už 24.1. o 19. Nacvičujeme dve čísla, ktoré budete môcť vidieť, ktoré som vymyslel ja, samozrejme tých čísel tam bude oveľa viac. Každopádne ja sa môžem vyjadriť iba k týmto dvom. Jedno je veľmi obrovské a intenzívne s veľa ľuďmi na stage, veľa dúpania, veľa hypu, veľa energie. A druhé je trošku technicky náročnejšie. To trošku by som kľudne aj odstránil, je to technicky dosť náročné a to vlastne veľký challenge to je, pretože ja už som tu štvrtýkrát, si myslím. Možno ani nie, možno aj áno. A možno ešte budem viackrát, pretože treba fakt veľa makať od vymýšľania cez dávania tej choreografie do nejakej formácie a prispôsobení tej celej situácie práve na nich. Takže je to proces, ale makáme na tom, čistíme, chystáme sa a tešíme sa na vás. Teda nie len oni, ale aj ja. Budeme tam spolu tancovať na stage, budeme mať spoločný moment na stage spolu s Danceway, takže sa na to veľmi teším a moc si vážim, že som dostal takú príležitosť, lebo takéto veci vôbec úprimne nerobím a nestretávam sa s nimi, takže je to pre mňa special experience a môže byť aj pre vás, ak sa prídete pozrieť, takže vás týmto aj pozývame. Bude to cool. Tak sa vidíme, Praha.